Ochlpenie na tvári môže mužom poskytnúť veľké výhody a hustá brada je dôležitým faktorom, ktorý vám pomôže získať partnerku. Tak po vás pozerám. Väčšina žien totiž považuje fúzi či bradu za veľmi atraktívne. Brada však nie je iba znakom trpezlivosti a zrelosti. Ochlpenie na tvári má aj zdravotné výhody, ako napríklad ochrana pokožky pred UV žiarením alebo ako filter prachu a peľu. Netreba zabudnúť ani na kultúrne vplyvy, keďže bradatí muži sú často zobrazovaní ako hrdinovia, a verejnosť si preto spája bradu s charizmou, silou a príťažlivosťou. No, to podľa mňa bolo. No, tak hovoríte, vy vidíte. No. Vy všetci máte nejaký... Porast. Tak chýba tam jedna z najzásadnejších výhod brady, a to je, že čo všetko dokáže skryť. Vieš, lebo jedna je brada a predsa sú dve brady. Mne budeš hovoriť. Ale ty nemáš tú výhodu. Ja nemám tú výhodu. Skús to na budúce, vidíš. Skús to. Ale ja sa musím pozastavovať, že aké kultúrne vplyvy ako zvýhodňujú alebo ukazujú ten symbol mužnosti, lebo však Superman ten bol oholený, Batman ten bol oholený. Kto bol bradatý takýto hrdina? Jedine Kapitán Nemo. A aj ten príbeh bol postavený na vode. Hlavne si zoberte, kto mal najväčšiu bradu, ne? Tento Santa Claus, a všetci vieme, slobodný, hej, tam deti si berie na kolienka pri každom. No. Ja neviem, či toto majú byť, či toto majú byť tie... Na kolienka si to. Či toto majú byť tie vzory, rovnako Ježiš, hej? Oženil sa niekedy, proste nič. Čiže ja by som sa teda pozoril, a hlavne... Naozaj to neplatí, tá brada vám naopak zavarí pri takýchto veciach. Ja som bol raz na jednom rande a vieš, jak už ste takom, že už sa tak začnete rozprávať o sebe a povedz mi niečo o sebe a tak vymýšľaš si veci, jak si oni zachránil 50 ľudí z horiaceho vlaku a podobné veci. A to je uveriteľné. A potom zrazu ona tak ničoho nič, ale ty aj moc ľubíš papkať, že? A tak hovorím, Ježiš, no hej, ako tak mohol by som trošku zvedieť, ale nie, máš slíž v brade. To by sa nestalo, keby som mohol len. Áno, ale viete, ako sa volajú muži bez brady? Ženy. Ale... ale... Nediskriminuj. Niektoré. Ale... Lebo ženy majú, čítame, že ženy majú rady teda ako zarastených mužov, ale myslím si, že závisí aj od dĺžky tej brady. Lebo ak žena povie, picháš, tak no. To nie. Ale keď povie, picháš, ja som nedávno sedel so svojou pani a ona takto akože sedela na mňa, kúkala na mňa a tak uznanlivo pozerala na tie moje šediny, jak mám, a hovorila, že tak... Toto som urobila ja. Ale... Miško má veľkú pravdu, lebo toto napríklad pre ľudí po 70-ke je jedna z prvých vecí, čo chcú vedieť, keď s niekým idú randiť, že picháš a myslia tým inzulín, ne? Čiže... Ja mám 30. To 30. Sú uhly pohľadu, hej, na danú vec. Je mi dnes ako veľmi ľúto, že tu nie je Olga. Toľko sexuálnych tém. To by bolo pre ňu úplne vyžitie. Porazí ju doma, keď presne, to rozhodneš. Porazí. A ja také zaujímavé témy a ja sedím doma a nič som nemohla povedať. Mňaž porazí. Chudák Ľubo. Ja ešte len taký postreh mám, odpustite, ale nevedel som si pomôcť, že keby sa v parlamente nikto mesiac neholil, tak sa to volá Slovenská národná brada. Ďakujem za pozornosť. Prepáčte, ale Samo je tak krásne ostrihaný, taký ako, že som sa ho ráno pýtala, Ježiš, ako čo to, tak povedal, že bol u barbera, či ak sa to teraz... Ja mu hovorím barbier, ale... Barbier zo hovorí... sebi, hej, že bol u tohto. A teraz ja som sa napríklad dozvedela, že aké vy máte možnosti, že ti opálili, môžu ti opáliť uši, aj znútra tie chlpy, čo ja vždy mužovi hovorím, Ježišmária, už taký diviak, a Samo mi to ukázal, že je dáky ohník, či čo, a že to dajú do ucha, že to za
Vy to všetci robíte? Moderní muži. Není, ja len pole. A to nie je nič, to je nie, ale tak to sú... Pozor, aby aj to, lebo není ho vidno. Musia byť pozorný. Bolo ti treba začínať s týmto. Sedíš, si zabudol, že sedíš pri Mišovi. No. V tejto chvíli Olga vypína. Počúvajte, no, idem sa už rozlúčiť. Len som ja k tomu chcela len jednu vetu povedať, že tu je, že ženám je to sympatické, že ako obdivujú, že je to príznak čoho, bráda, inteligencie, zrelosti, hrdinstva. Podľa mňa je to absolútne jednoznačne znak lenivosti. Však, Miško, no. Súhlasím. No, ale nebudem provokovať Miša radšej, ten je dnes v ráži. Milí priatelia, končíme. Naznačila som, ďakujeme vám za pozornosť a tešíme sa na stretnutie s vami opäť o týždeň. Majte sa dovtedy skvelé.